A great showcase of reuse of a partially mined quarry in Horné Srně, located on the border between Czechia and Slovakia, is solar park established by CEMAC AS. The history of the cement plant in Horné Srně in Slovakia began to unravel in year 1883 when an Italian businessperson Giovanni Battista Pisetta founded a limestone quarry and between 1885 and 1914 launched production of clinker. Until 1970 was the plant a major polluter in its surroundings. This was followed by construction of electrofilter. Since then, the cement plant has been modernized several times, and thanks to effective filters, the plant's operation has no impact on its surrounding area by pollution. Currently, is the cement plant owned by CEMAC AS Horné Srně and continues to focus on environmentally friendly project, which also makes economic sense. Tak moje meno je Robert Janský, pracujem v akciovej spoločnosti CEMAC vo funkcii výrobného riaditeľa od roku 2012. No a vlastne tá investícia, ktorú sme urobili, fotovoltaickú elektráreň, bola urobená vlastne akciovou spoločnosťou CEMAC. Čiže je to náš majetok a bolo to v záujme teda lepšej nejakej energetickej bilancie tohoto závodu, lebo bola to taká reakcia na zvyšujúce sa ceny energií. No a samozrejme, čo zavážilo, bolo to, že sa zmenila legislatíva a pôvodných 500 kWh peak, alebo kW peak, ako sa to nazýva, tak bolo povolené ísť až do 5 MW peak, čo už bolo teda zaujímavejšie pre nás. Samozrejme bolo povolenie stavať fotovoltaické elektrárne mimo striech, teda aj na plochy, ktoré boli súčasťou teda závodu. A decisive year was 2022, when the company met an increase of expenses for energy by approximately 7 million euro. V roku 2022 teda vznikol nápad postaviť fotovoltaickú elektráreň na pozemkoch, ktoré sú vo vlastníctve akciovej spoločnosti CEMAC, lebo nie všetky pozemky v Lome sú v našom vlastníctve, cirka 80% tých pozemkov, tej rozlohy tých pozemkov si prenajímame od miestnych spoločností, ako je Urbariát alebo súkromní vlastníci. No a niekedy v roku 2023 začala realizácia tohto projektu, čiže začali sa terénne úpravy, ktoré boli súčasťou rekultivácie daného územia. Teda jedná sa o územie, ktoré bolo vyťažené a bolo určené na rekultiváciu. Construction work was completed in the second half of 2023, and the power plant was put into trial operation in 2024. Subsequently, in October 2024, permits for full operation were issued. Celkový výkon tej elektrárne je 5 MW peak, čo znamená, že za rok dokáže vyrobiť nejakých 4900 MWh elektrickej energie, čo činí u nás 8% spotreby. The power plant runs in the on-grid system mode, which is directly connected to the local distribution network. At this moment, the power plant is waiting for permission to direct overflow into the network. Connection to community energy is not considered due to total consumption of the power plant. The planned investment payback period is around 5 years, depending on the price of energy. The PV plant is built on the territory of the quarry, i.e., in the mining area. When mining is allowed, it is always necessary to have an approved reclamation plan. However, this plan did not consider the construction of PV plant,
and it was necessary to change it. But how did the change in the reclamation plan, which did not count on PV plant many years ago, succeed? Vôbec to nie je zložité, pretože to záleží na tom, akým spôsobom riešite pozemky pri POPD, to je plán útvarky prípravy a dobývania. My to riešime vždy tak, že nerobíme tzv. Čiastočné vyňatie pozemkov, ale robíme úplne. To znamená, my nemusíme vrácať tie pozemky do pôvodného stavu. Takže v podstate my úplne kľudne stačí proste len urobiť terénne úpravy, ktoré zodpovedajú banskému zákonu, aby proste boli zosvahované tie územia tak, ako majú byť, aby boli stabilné. A dokonca my ani nemusíme vysievať rastliny. Tie môžu samonávevy, ale takto. No a vlastne to územie potom vyzerá prirodzenejšie, ako keď sa tam umelo vysadzalo. The actual location of the PV plant in the quarry did not cause any negative reactions from the residents of the adjacent village or from the concerned authorities and municipalities. Even though the investment seems ideal, it is necessary to think about foreseeable problems. Pochopiteľne, že jedna z vecí, ktorá môže byť ešte problematická, je keď robíme plánovanie spotreby elektriky, lebo nemáme len kontrakt na elektriku, ale berieme ju aj zo spotového trhu, teda zo spotu, nejakých 10 až 20%, ale tam už je potom to viazané na, musíte na dennej báze dávať predpoklad chodu zariadení. Čiže optimálne je, keď tú energiu máte objednanú, kúpenú a aj ju zoberete. Keď ju nezoberete, majú s tým problém, takže platia sa pokuty a tak, takže ešte naviac do toho zahrnúť ešte fotovoltaiku, keď neviete, aké bude počasie, tak je to dosť komplikované, takže sme museli, dá sa povedať, zamestnať ešte jednu osobu naviac, ktorá sa zaoberala vlastne plánovaním elektriky, spotreby elektriky, že je to taký management nákupu a management elektrickej energie, to nazvime. It is good news for the environment that thanks to the use of green energy from PV plants, it will be possible to reduce CO2 emissions globally by 2,600 tons.